Lidsko. Usmev, akurát. Sem tam. Sem tam. Poďte, moram oči, rozumiem. Hej, ty kokotko. Do piče, ma. Ale nič nevidím. Výfajč ma. Čo? Ešte raz? Zopakuj. Výfajč ma, ty homoš. Odkazuje svojmu ctenému bratovi. Ešte som videl kokot s ušami. Nie? Tak sa Kokot s ušami som ešte tak sa nevidel. pozrite bližšie, že by ste videli. No a ešte ti aj tu na to tá čiarka taká na vlasoch, čo máš tu na toto vpredu, vidíš? To je čisté jak žalúď. Chod do piči. Osvetuješ ma s tým lacným telefónom. Kokotko. Za 20 dečka. Ten telefon stál Najlacnejším. viac, než si celý, aj so svojím celým šatníkom, aj so svojím brata šatníkom, aj so svojím mamu To šatníkom. ten, čo žena musela odpájať pružok, že už mal Adidas. Po 4 boli. Nerob! Zastúpiané. Za to tebe mama došívala. SMS-ky. Veľký frajer. Kredit, ara. Paušál. Paušalala. Festina. Ale jingle na stole.